Tak Bratislavská župa podporila hlavne tým, že istým spôsobom organizuje, aby ľudia z okrajovej mestských častí, tuto blízkych a samozrejme zo Záhoria, hlavne deti mohli sem chodiť. To znamená, máme partnerstva a budujeme partnerstva so školami, aby sme sem deti doviezli na toto prekrásne športovisko, aby jednoducho tí, ktorí by sedeli doma pri počítači, alebo tí, ktorí by boli niekde na ulici, zažili športový zážitok tu a možno sa začnú chodiť potom aj sami. A samozrejme pre nás je to istým spôsobom aj záväzok, aby sme potom v tej istej spolupráci hľadať ako priestory na školách, či župných, či mestských, či miestnych častí, nielen ako samozrejme v Lamači, ale aj inde, takéto priestory, ktoré by sa takýmto partnerstvom dokázali prebudovať na športoviska. Ďakujem. Pán Golonka, vy ste vyrastali na bratislavských športových ľadoch, dá sa povedať možno na zamrznutých rybníkoch, alebo teda na Štrkovci určite. Na Kúchajde tiež. Ako vítate vy osobne možnosť mládeže vlastne sa takýmto spôsobom... Je to úžasná vec. Ja si myslím, že župa robí veľmi veľa pre šport. To treba pánu Frešovi skutočne zagratulovať. To není len hokej, to je fotbal, to je cyklotrasy. A jedno s druhým, že teda aj vo vašej televízii veľmi veľa sa hovorí o tom, že ľudia by mali športovať. Ja to veľmi, veľmi kvitujem a si myslím, že tieto haly, keby každá tá štvrť mestská časť mala, by bola úžasná vec, pretože tam sa budú rodiť hokejisti. Vezme si, že Toronto má viacej haly, ako má celé Slovensko. A to má len jedno mesto. A potom sú tam aj tie talenty. A ja teda si vysoko vážim hlavne to, že je tu zo strany župy obrovský záujem skutočne hľadať nielenže poskytnúť pozemky, ale aj hľadať investorov, ktorí by boli ochotní takúto halu, ako je tu na postave. Ja si myslím, že to sa asi podarí, pretože Bratislava napreduje v tejto sfére oblasti športu veľmi dobre napreduje smerom dopredu a to je veľká vďaka aj pánu Frešovi, ktorý má športové srdce, lebo nie každý má športové srdce. A samozrejme aj pán primátor je športovec a si myslím, že máme také zloženie, že by sa to mohlo podariť v Bratislave postaviť znovu do takej fazóny, ako to tu bolo, že to šport by mal hýbať týmto mestom.